Ak sa trápiš tým, že ti ušiel tvoj vyvolený, dovol mi vysvetliť ti to. Nie je to tvoja láska. Nie je to láska tvojho života. Nie je to ten pravý, ktorý ti unikol. A už vôbec to nie je niekto výnimočný. Je to len emočne nedostupný človek, ktorý ťa neustále držal v napätí. Niekto, kto ti nedal jasno a tvoje telo to jasne cítilo. A tvoja myseľ sa snažila len prispôsobiť. By bol naozaj ten pravý, cítila by si sa v bezpečí. Cítila by si sa videná a v istote. Zlož mu tú pozlátku. Prestan z neho robiť niečo, čím nikdy nebol. On neodišiel preto, že si nebola dosť. On odišiel preto, že ti nemal čo ponúknuť. Ak si pripravená prestať držať sa niekoho, kto ti ubližoval a nedal ti to, čo potrebuješ, ak si pripravená prestať žiť v tomto vzorci nedostatočnosti a začať si vyberať, čo ťa vyživuje, sebavedomá za jeden deň je pre teba. Vedomá za jeden deň pre pripravené ženy, ktoré chcú cítiť silu, nie neistotu. Odkaz na konzultáciu k sebavedomá za jeden deň nájdeš v mojom profile.